Ahoj, dnes som si pre vás pripravila recept na špagety s krevetami. Potrebovať budete špagety, krevety, olivový olej, cesnak, ľubovoľnú zeleninu, koreniny, bylinky. Celý zoznam surovín nájdete v popise videa. Začnete tak, že si dáte variť špagety, potom v panvici rozohrejete olej a pridáte nadrobno nasekaný cesnak. Následne si nakrájete zeleninu. Keď je cesnak opražený, pridajte krevety spolu so zeleninou, plátok masla, korenie a šťavu z citróna alebo limetky. Tesne pred koncom pridajte bylinky a paradajkový pretlak spolu s čili omáčkou. Na záver primiešajte špagety a jedlo je hotové. Ďalšie recepty nájdete aj na mojom blogu, ktorý sa nachádza pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho označiť lajkom alebo pridať komentár. To je na dnes odo mňa všetko a vidíme sa pri ďalšom videu.